Dnes sa dozviete stanovisko k výrubu drevín na Kolibe a túto tlačovú besedu predovšetkým zvoláva pán námestník Jan Budaj, ktorý bude mať hlavné slovo, ale zároveň budú na túto tému aktívne hovoriť pán Jaroslav Šíbo z Bratislavského regionálneho ochranárskeho združenia, ako aj pani Elena Petoprstá, ktorá je aktivistka, ale aj krajská a miestna poslankyňa. Samozrejme tu srdečne vítam zástupcov občianskych združení, ktorí majú podobný problém, ako sa vyskytol v Bratislave. Je tu pani Dana Rušinová z Lozorna, ďalej pán Rastio Kulík a Robert Puk z občianskeho združenia Za lepšiu Kolibu. Je tu aj pán Havlík, ktorý je z občianskeho združenia Stupava na hlas. Odovzdávam už slovo pánu námestníku. Ďakujem pekne. Neviem si predstaviť lepší záver roka, než spolu s občanmi, ktorí sú aktívni a ktorí sa zapojili do zápasu o slušnejšiu krajinu a zapojili sa presne tam, kde žijú. A vidíme, že či vôbec občania robia tú protiváhu voči establishmentu, ktorý tam vládne, voči politikom, poslancom a niekedy aj štátnym úradníkom, ktorí si nevždy plnia svoje povinnosti na 100%. Slovenská polícia tu v Bratislavskom kraji bola osobitne preškolená na boj s environmentálnou kriminalitou. Chcel by som povedať, že naozaj kľúčová otázka je, prečo v prípadoch, keď sa zjaví vzťah s nejakým politickým nominantom, naše štátne orgány, inštitúcie nekonajú, váhajú, nezasiahnu. A ak aj policajti mali pochybnosť o zákonnosti, tak určite je správnejšie zastaviť konanie a preskúmať zákonnosť a nadobudnúť potom istotu, či prišlo k zákonnému alebo nezákonnému počínaniu, než sa pozerať a potom nad vyrúbanými stromami roniť krokodílie slzy. Pokračuje pán Šíbo a potom pani Petoprstá. To, čo teraz vidíme na Kolibe, čo sa tam stalo, nie je na Slovensku nič mimoriadne. Je to len špička ľadovcov. Tá zámena pozemkov sa udiala prakticky bez kontroly verejnosti a bez možnosti volených zástupcov verejnosti túto zámenu ovplyvniť. Dokonca sa o nej dozvedieť. V takýchto prípadoch dáme za kratší koniec, lebo dozvedáme sa o tých veciach vtedy, keď... Znovu teda potvrdzujeme, že spoločne sa budeme zasadzovať za prevedenie lesov pod kontrolu samosprávy a v prípade, že vláda ani na túto výzvu nebude nejak reagovať, tak pokúsime sa presvedčiť Bratislavčanov, aby jej poslali odkaz, že si to naozaj prajú. Dobrý deň. Dnes som tu teda za občianske združenie Za lepšiu Kolibu. Teším ma takýto záujem novinárov a pevne verím, že práve vďaka vám je tá pozornosť politikov taká vysoká. A vidím tu množstvo veľmi dobrých ľudí, ktorí ale často nevidú do tých ulic a nezdvihnú hlas, aby zastavili tých pár chamtivých zlodejov, ktorí v podstate drancujú tie lesy alebo tú prírodu na úkor nás všetkých. Napriek dvom reportážom na Markíze títo páni vyrúbali ďalšie 3 hektáre lesa, takže je zjavné, že im v podstate, že ich hodnoty sú nulové a v podstate ich nezaujíma to, čo si ostatní o nich myslia. Myslím si, že je veľmi dôležité teraz, aby nastali právne kroky. Takisto napriek nejakým kritickým slovám, ktoré som tu dnes počul, som rád, že ministri vrátane pána Kaliňáka sa k tomu postavili čelom. Pevne verím, že dostoja svojich slov a že nakoniec tieto pozemky budú opäť navrátené do lesov a zalesnené. A tiež verím, že všetky tie systémové problémy, ktoré tu boli dnes spomenuté, sa aj vďaka tejto kauze budú riešiť. Moje meno je Štefan Havlík, ja som zástupcom občianskeho združenia Stupava na hlas, ktoré bolo založené práve za účelom ochrany lesov v okolí Stupavy. Celý problém začal niekedy v máji tohto roku, kedy bol predložený návrh na zmenu územného plánu v Stupave s tým, že
malo padnúť za obeť zhruba 20 hektárov prímestského lesa. Čo nás v danej chvíli okamžite napadlo, to bolo príprava a spísanie petičnej akcie, ktorá bola veľmi úspešná. V priebehu 2 týždňov sme vyzbierali vyše 4000 podpisov, čiže občania mesta sa aktívne postavili proti tomuto nezmyselnému tzv. Územnému plánu. Následne sme založili občiansku iniciatívu Zachráňme Stupavský les, ktorá sa stala účastníkom správnych konaní, pretože pred obvodným úradom životného prostredia sa posudzovali vplyvy tohto strategického dokumentu, teda návrhu zmeny územného plánu, posudzovali sa vplyvy na životné prostredie. Obvodný úrad životného prostredia ale rozhodol, že to posudzovať nebude, napriek tomu, že táto zmena funkcionality 20 hektárov lesa sa dotýka chráneného vtáčieho územia a sa dotýka území európskeho významu. Orgán, ktorý je na to primárne určený, aby to životné prostredie chránil, na to vydal stanovisko, že jeho to nezaujíma, on to posudzovať nebude. Čiže následne sme využili zase naše občianske práva, voči tomu rozhodnutiu sme podali žalobu na súde, v súčasnosti prebieha konanie na Krajskom súde Bratislava. Založili sme aj občianske združenie, pretože sme potrebovali komunikovať túto skutočnosť s občanmi mesta. Nazvali sme občianske združenie Stupava na hlas a na našej internetovej stránke zverejňujeme stanoviska štátnych orgánov k tomuto nezmyselnému barbarskému činu, ktorý sa tu chystal. A musím povedať aj to, že väčšina štátnych orgánov sa postavila proti zmene územného plánu, čiže proti výrubu 20 hektárov lesa v Stupave. A keď som hovoril, že tie udalosti v Stupave sú ako keby cez kopírák spojené s týmito udalostiami na Kolebe, tak je to hlavne tým, že tiež došlo k zámene lesných pozemkov. Začalo to tým, že developer nadobudol v Šedíkových Humenciach okolo 220 000 m2 lesa a potom si za čudesných okolností vybavil výmenu tohto lesa za les v Stupave. Čiže to je prvá vec, ktorá sa veľmi podobá na Kolibu. Druhá vec je personálne prepojenie. Pretože jeden z tých 3 majiteľov pozemkov na Kolibe, pán Mário Karlovský, je zároveň aj členom stavebnej komisie v Stupave. Čiže je členom komisie, ktorá má chrániť kultúrne pamiatky, lesy a životné prostredie mesta, ktorá má posudzovať stavebné konania, či sú v súlade alebo nie sú v súlade so zákonom. Napriek tomu, že územný plán nebol zmenený, začal tam masívny výrub toho lesa v Stupave. Ten les bol oplotený, magistrát dal na to súhlas, napriek tomu, že sa vďaka tomu oploteniu nedostal k svojim vlastným nehnuteľnostiam, ktoré tam mal, pretože tam je kompletný amfiteáter, ktorý občania mesta využívali 30 rokov na kultúrne podujatia, a to patrí mestu Stupava, čiže to je vo vlastníctve mesta. Vybudovalo sa tam oplotenie, developer tam zamedzil prístup občanov aj mesta a začal tam rúbať lesy. Čiže my teraz navrhujeme, aby sa zriadila komisia mestských poslancov, aby preskúmala všetky tieto skutočnosti a dala podnety, pretože to je povinnosťou. Možno, že podobne by mal postupovať aj magistrát mesta Bratislava, zriadiť komisiu z poslancov, ktorá by si toto zobrala primárne na starosti a tlačila na políciu, tlačila na štátne orgány, aby zase táto kauza neskončila ako x ďalších kauz dostratená. Aby jednoducho túto kauzu živili a žiadali potrestanie tých, ktorí sú za toto zodpovední. Ešte poviem jednu vec, na Slovensku je zhruba 45% územia Slovenska sú lesy. Kedy si jeden klasik povedal, že chvála Bohu, že skončila veľká privatizácia, že už sa tu nedá čo kradnúť. Nie je to pravda. Aj keď skončila veľká privatizácia, sú tu lesy, ktoré majú obrovskú hodnotu a záujem tých chrapuňov 90. rokov, ktorí sa zúčastnili tej veľkej privatizácie, sa teraz automaticky zameriava na lesy. Stále častejšie budeme mať takéto podozrivé výmeny, kde nám budú rozprávať, že les v Bratislave na Kolibe má tú istú hodnotu ako les v Handlovej, alebo les v Stupave má tú istú hodnotu ako zamenený les v Šedíkových Humenciach. My sa budeme usmievať a pozerať sa na nich, ako nám kradnú túto krajinu rovno pred očami. Ďakujem. Ako vidíte, každá tá kauza je pomerne zložitá, pretože tá konštelácia postoja samosprávy, štátnych orgánov,
nejakého rúbača, respektíve developera a občanov, tá konštelácia môže byť rôzna. Aby neprišlo k nedorozumeniu, keďže tu kolega hovoril o situácii, kde vedenie samosprávy nahrávalo o vyrúbaniu lesa, občania tam zápasia aj s vedením samosprávy. Ja vám pre istotu prečítam priamy citát. Magistrát nevydal žiadne povolenie ani žiadne stanovisko k predmetnému územiu na Kolibe. Povolenie na výrub je plne v kompetencii jednotlivých mestských častí. Čiže pani Galčíková upozornila týmto nepriamo na vyjadrenie zase starostu Nového Mesta, pána Kuseho, ktorý priamo tam na mieste potvrdil, že ani on nevydal žiadne kladné stanovisko k tomu výrubu. Ale v zásade ten prístup tu zhrnul práve predrečník veľmi presne. Ide o to, že ľudia, ktorí majú dnes financie, tak ich prenášajú do rôzneho druhu komodít, kde sa im tie peniaze zhodnotia. A jedna z najlukratívnejších komodít na Slovensku je pozemok a samozrejme aj drevná hmota, ktorú predajú. Tomuto čelí celá krajina v rôznej miere, ale územie v Bratislavskom kraji a blízkosti hlavného mesta je samozrejme prvé na rane, pretože je momentálne najlukratívnejšie na podnikanie, aj na uloženie týchto peňazí, ktoré boli často vyrobené v privatizácii v 90. rokov. Čiže ten postreh bol veľmi presný. Kataster nehnuteľnosti je verejný zoznam, čiže stačí si pozrieť výpis katastra nehnuteľnosti pre katastrálne územie Vinohrady, číslo 6509 a tam máte presne, kto je vlastníkom tých pozemkov. Hovorím teraz o Kolibe. Takisto v Stupave, to viete úplne presne, kto je vlastníkom tých pozemkov. Problém je, že neviete 100%, že kto za týmito ľuďmi stojí. A to sú naozaj len indície. Môžete si len myslieť, že kto všetko je za tým, ale to 100% nikdy neviete. Pokiaľ ide o ten zámer, tak paragraf 7 zákona o lesoch hovorí, že osoba, ktorá žiada o vyňatie lesa z funkčnej plochy lesa, teda zmenu určenia, musí predložiť zámer využitia. Prečo vlastne žiada to vyňatie? Akým zámerom žiada vyňať ten les z funkcionality lesa? A ten zámer potom posudzuje ten štátny orgán, ktorý dáva k tomu súhlas. Takže prečo žiadali vyňať, tak to je v tom zámere. Treba ísť na ten štátny orgán, na ten obvodný lesný úrad, ktorý v prípade Koliby dával súhlas na vyňatie, a treba sa pozrieť na základe akých dokumentov tento súhlas dával. Ale toto je už zase vec pre políciu, toto by mala robiť polícia. Čiže zámer sa dá zistiť, pretože nejaký zámer museli predložiť. A to už kto stojí za tým, sa dá zistiť z listu vlastníctva, ale kto skutočne za tým stojí, to sú naozaj len indície. Pretože často títo ľudia sú tzv. Biele konie. Ja nie som reprezentant žiadneho občianskeho združenia, my sme sa proste dali dokopy partia občanov, nám to proste nebolo ľahostajné a my sme teda zatiaľ dosiahli to, že u nás sa nič nerúbe. Tá situácia bola veľmi podobná ako vo obidvoch spomenutých už prípadoch. Takisto tu bol zámer stavať v chránenej krajinnej oblasti Malé Karpaty, v rozpore s územným plánom Lozorna, v lokalitách, ktoré sú zadefinované ako oddychová relaxačná zóna obce. Developeri, ktorí prichádzajú s takýmito návrhmi za tými starostami, oni prichádzajú s takými veľmi, veľmi lákavými ponukami, že však keď nám vyhoviete, tak my tej obci niečo zaplatíme. My vám pomôžeme s niečím ešte navyše a mnohí tí starostovia naozaj podliehajú potom, alebo sa aspoň dostávajú do takej situácie, že ako sa majú rozhodnúť, lebo to sú niekedy naozaj desiatky tisíc eur a my sami sme zažili to, že nebolo to ľahké rozhodovanie. Navyše my sme boli aj v situácii, že poslanci boli úplne dezinformovaní zo strany obecného úradu, dokonca zo strany možno týchto developerov. Neviem, kam prúdili pre nich tie informácie a stále boli presvedčení o tom, že u nás sa to malo riešiť dodatkami k územnému plánu, že dodatok do územného plánu sa buď schváli úplne celý, alebo sa nemôže vôbec schváliť. A pritom v tom dodatku bolo mnoho aj pozitívnych vecí, ktoré treba riešiť. A my sme takisto do toho vstúpili až vo chvíli, keď sme dostali akoby na pripomienkovanie dodatok k územnému plánu, samozrejme medzi sviatkami pred rokom, takýmito vianočnými, a my sme ani náhodou to nestihli. A vtedy vlastne my sme zistili, že
že naozaj tí poslanci dostávajú úplne zlé informácie a to je možno ešte niečo ďalšie, čo sa týka už fungovania celej komunálnej politiky, respektíve samosprávy, že v tých malých obciach medzi poslancami to sú ľudia, ktorí chodia do práce. Oni naozaj ten svoj mandát vykonávajú po večeroch, sú to často proste ľudia z tej danej obce a zrazu sa majú vyjadrovať k veciam, ku ktorým oni naozaj potrebujú právne vyjadrenia a tie dostanú jedine z toho obecného úradu. V našom prípade to proste jeden občan naozaj zaplatil, že my sme si dali urobiť právnu analýzu výkladu stavebného zákona a my sme potom informovali našich poslancov, ktorí zrazu sa dostali k úplne iným informáciám a naozaj začali potom komunikovať ešte viac s občanmi. My sme spísali petíciu a už tá petícia, ktorá bola podpísaná viac ako 750 občanmi Ozorna, už natoľko zavážila, že jednoducho tam už sa de facto, aj keď sa diskutovalo, však pán Šibl bol na zasadnutí nášho obecného zastupiteľstva, tak jednoducho naozaj tí naši poslanci boli už pevne rozhodnutí naozaj neschváliť to a teda nám sa našťastie podarilo zastaviť to, že by sa udial nejaký výruch. A čo sa malo stavať? Mali sa stavať rodinné domy, samozrejme pod názvom Zvernica a potom dokonca v ďalšom dodatku územného plánu sa má stavať, tuším, nejaký rekreačný rezort. A máme také informácie, tuším, že zo štátnych lesov, že prišli ďalšie požiadavky na zámeny, dokonca vraj 100 hektárov v tom našom katastri, v Malých Karpatoch a už ich dávajú preč, ako vôbec sa tým nemienia zaoberať. Takže možno aj vďaka vám, pretože aj nám pomohli aj médiá, začína sa blízkať na lepšie časy.